Príjemný deň prajem. Volám sa Darina Blahutová a pracujem už takmer 4 ročia ako pôrodná asistentka v pôrodnici. A už viac ako, alebo ani neviac ako, toho roku mám oslavu 30. výročia, kedy som sa začala venovať aktívne mamičkám, tehotným ženám a rôznymi prípravami na príchod ich dieťatka. Som lektorkou hypnopôrodu a taktiež spracovávam placentu. Toto je môj prvý rozhovor do prvej relácie podcastu, kde som si pozvala Ivonku Valigurovú. A tento rozhovor bude zameraný na domáci pôrod a tak troška sa dotkneme aj spracovania placenty. Ivonka Valigurová odišla so svojou rodinou, nazýva sa to Cesta z mesta, a prišli sem na Odoricu do krásneho lona prírody. Takže ahoj, Ivonka. Ďakujem, Darinka. Je to moja česť byť tu aj s vami, milí diváci. A ako prvé sa ťa opýtam, čo ťa viedlo k domácemu pôrodu? Bolo to niekde v tebe vložené? Bolo to niekedy dávno, ešte keď si nebola tehotná? Alebo vznikalo to postupne počas tehotenstva? Ako to bolo? U mňa je to trošku inak. Mňa viedol k domácemu pôrodu môj manžel. Veľa žien to má úplne inak. Ale my sme vtedy ešte bývali v zahraničí. Tam to bolo trošku otvorenejšie, táto téma. 10 rokov dozadu, keď som bola tehotná s mojou dcérou prvorodenou. A dozvedeli sme sa, že sa dá rodiť aj doma. A ja som hneď sa na to nacítila, pretože pre mňa to bolo niečo prirodzenejšie. Hneď som si pomyslela, že vlastne do tej pôrodnice sa nebudem musieť ponáhľať a začala som sa na to aj pripravovať. Na tú cestu k tomu domácemu pôrodu. Takže bolo to aj vo mne, ale informáciu som dostala od manžela. Zaujímavé, lebo presne tak, ako si vravela, že väčšinou tie ženy musia chlapov nahovárať, aby to rešpektovali ich želanie. A mala som aj takú chuť sa ťa opýtať, čo na to manžel. No ale tým pádom už je nám to jasné. Áno. Ale čo na to napríklad rodičia alebo príbuzní, známi. Čo na Slovensku, áno? Ty si prvé dieťatko rodila v zahraničí, áno, ale tu je to troška iné ponímanie domácich pôrodov. Čo na to tvoji blízky? Tak samozrejme, že tá informácia ich prekvapila. Aj s druhým pôrodom, doslova, že áno, ešte stále túžim rodiť doma aj druhýkrát. Niektorí boli proti tomu a niektorí mi hneď začali rozprávať svoje príbehy. Buď svoje príbehy, ktoré prežili, alebo ktoré počuli. Lebo počujeme príbehy kadejaké a väčšinou sa rozpráva o tých náročnejších príbehoch, alebo tie náročné príbehy si zapamätáme a potom ich posúvame ďalej. Čiže ja už som potom povedala, ďakujem za váš názor. Áno. Nešla som do toho s tým tlakom alebo s tou obranou, ale s tou vďakou, že oni naozaj myslia to dobre. Áno. Tak dobre, ako vedia, najlepšie. Zdieľať tie príbehy. A išla som si svoje, lebo vedela som vnútorne, že je to správne pre mňa a pre moju rodinu a pre moje dieťa, ktoré nosím v lone. Čiže príbehov je veľa, ale vlastne tie príbehy stopnúť v polke alebo hneď na začiatku, že ďakujem, už príbeh som počula, je ich veľmi veľa, samozrejme. Obklopujem sa tými dobrými, tými pozitívnymi, viem aj o tých náročnejších, samozrejme, ale hlavne stopnúť na začiatku.
Áno, ale je zaujímavé, ako nás vtiahnu skôr tie negatívne príbehy, tie hrôzostrašné a potom sme také pohltené v tom strachu a ťažko sa z toho dostáva vinára. Čiže vlastne ty takú rôznu kritiku a odsudzovanie, treba možno si sa aj s tým stretla, si vlastne stopla hneď na začiatku a to bolo pre teba veľmi dobre. Áno, a ešte som niekedy ešte pri prvom pôrode som sa im snažila vysvetliť, o čom je domáci pôrod a naozaj, že sa edukujem, že sa pripravujem a už pri druhom pôrode už som naozaj to len stopla. Hej, že vlastne ja si myslím, že ľudí dookola treba trošku aj pripraviť na túto informáciu, lebo niekto o tom vôbec akože netuší, že vôbec takto sa dá, že je to legálne. A potom doslova moja mamina mi povedala, aha, veď ja som sa narodila doma. Super. Hej, čiže oni si už začnú si rozpamätať, že aha, však moja suseda, moja mamina, alebo tak. A niekedy to bolo vlastne prirodzené. Zabudlo sa na to, je to také ešte tabu a naozaj domáci pôrod, by som vravela, nie je pre každého. Nie je pre každú žienku. Domáci pôrod z môjho ponímania je o tom vnútornom nastavení, poznaní svojho tela, nájsť ten súlad medzi telom, babetkom a proste ísť si za svojím. A v tom aj obdivujem aj teba, aj tie ženy, ktoré sa rozhodli rodiť doma, že vyťahli tú svoju silu, tú svoju ženskú energiu a naozaj idú za svojím a idú do toho ako klobúk dole. A určite to bolo spojené aj, nebolo to len tak, že ja som sa rozhodla rodiť doma a hotovo. Určite tomu predchádzala aj nejaká príprava. Určite. Ako si sa pripravovala na svoj pôrod? Takže ja som to mala rozdelené, ja veľmi rada organizujem. Čiže mala som to rozdelené na fyzickú prípravu, samozrejme, na psychickú prípravu a na prípravu toho priestoru, hej, kde budem rodiť. Čiže vo fyzickej príprave som posilňovala svoje telo. Čiže od vitamínov po už pred pôrodom vlastne použila som balónik, chodila som na nejaké masáže, aby sa to telo, aby sa tá lymfa uvoľnila, aby som vedela, že je všetko v poriadku. Samozrejme som chodila aj ku gynekologovi. Vedela som, babetko je otočené, všetko je pripravené. Hlavne som bola aktívna. Chodila som na prechádzky. Áno. Všetko, ako má zdravá mamina robiť. Tehotná žienka. Skočím ti, tehotenstvo nie je choroba. Presne, áno. Čiže určite nie len tá psychická príprava, ale to fyzično je dôležité. Maternica je sval, čiže áno, dá sa posilovať. No a potom tá psychická príprava, takže to už bolo trošku zdĺhavejšie, lebo tam bolo veľa blokov, alebo traum, alebo tých príbehov, ktoré sa vo mne podpísali. A čiže tam som bola aj na kraniosakrálnu terapiu, kde som si odblokovala nejaké tie viery v mojej hlave, aby som sa posunula. Áno, presvedčenia, ďakujem. A hlavne tie afirmácie, obklopiť sa pozitívnymi príbehmi. Mala som vystavené aj kartičky s pozitívnymi afirmáciami, nastaveniami a rôzne relaxácie. Samozrejme, hypnopôrod, to je nádherná príprava, takisto aj fyzická, aj psychická. Vedieť, čo máme robiť, dýchové cvičenia. No, bolo toho dosť. Super. Áno, a ten pohyb je veľmi dôležitý. Tehotná žena, zdravá tehotná žienka, naozaj by sa mala hýbať, prechádzať, aj nejaký ten šport prispôsobený jej telu, plávanie, áno. A určite prišli aj také chvíľky, alebo možno, že nie, neviem, že si to chcela predsa len vzdať a nejdem do domáceho, idem ja radšej do bezpečia pôrodnice. Prišlo aj taký moment? Ja som to tak nemala práve, že? Ja som vnútorne cítila, že to bude OK, že moje babetko si to vybralo.
aj keď pri prvom pôrode s dcérou 10 rokov dozadu sme skončili v pôrodnici, ale aj to je v poriadku. Áno, je to o prijatí. Je to o prijatí, áno. Už teraz viem odstupom času presne, čo predchádzalo tomu, alebo tej príprave a ja verím, že moja dcéra si to vybrala. Ona má rada luxus. Takže ona proste si vybrala pôrodnicu. Takže tam sme išli nakoniec do pôrodnice a so synom, syn sa narodil tu na statku, v prírode a to som cítila naozaj od prvého dňa, že je to iné. Aj tehotenstvo bolo iné, bolo pokojnejšie. No a aj tá príprava bola trošku odlišná. A môžeš mi porozprávať, troška sa nacítiť na tú atmosféru, ako bola, keď sa ten pôrod spustil, keď to začalo? Čo si preciťovala, prežívala? Tak, tuto na statku mne odišla plodová voda, ešte som sadila mrkvu. Čiže tu je to trošku iné, lebo ešte trošku práce trebalo dokončiť. Tak to som bola úplne že v kľude, že no tak ešte dosadím mrkvu. A povedala som, vlastne na manžela som len pozrela jedným okom, že už je to tu. Termín bol presne na deň, čiže to sme boli akože pripravení. A samozrejme slzy do očí. Hej, že už je to tu, že aj keď sa pripravuješ, tak proste, aj keď je to druhýkrát napríklad, tak proste je to stále taký rešpekt. A ja som do domáceho pôrodu, do obidvoch išla s najväčšou pokorou a s najväčším rešpektom a láskou. Nebolo to také, že potrebujem si dosiahnuť nejaký svoj cieľ alebo sen, ale... Nič si dokazovať, áno. Áno, nacítiť sa, nacítiť to svoje babetko. Tak... Potrebovala som takú chvíľku pre seba, čiže išla som hlavne do svojho kľudu, do svojho priestoru. Išla som do domčeka, dala som si sprchu a ten pocit bol úžasný, tak ako keby sa všetko spomalilo. Tak ako keby naozaj, že svet sa zastavil na ten moment a som si povedala, že a je to tu a ja to zvládnem. Áno, čas počas pôrodu ide úplne inak. A ešte mi napadla otázka, sprevádzal ťa niekto pri tvojom pôrode? A ako si hľadala nejakú sprievodkyňu? Predpokladám, že to bola žena. Ako si ju našla? Ako si sa nacítila práve na to? Si vedela, že je to práve ona, ktorá má byť pri tvojom pôrode? Ďakujem. Tak išla som na odporúčanie od mojej priateľky, ktorá tiež rodila predtým doma. A tá moja pôrodná dula, alebo babica, už sa to volá, že pôrodná babica, robí aj vlastne tie kraniosakrálne terapie, čiže počas tehotenstva už som sa s ňou 4-krát stretla. A bola to láska na prvý pohľad, samozrejme, že hneď, ak som išla na tú terapiu, tak už som cítila, že sme si klikli, máme si o čom rozprávať, máme podobné životné štýly. A tak som ju požiadala, či ma bude sprevádzať počas pôrodu. Hej, není to na objednávku, aj tá pôrodná babica musí nacítiť, že či je to OK, či si rezonujete. A ona povedala, že áno. A bol účastný pri porode aj manžel? Áno. Alebo len vyčkával niekde za dverami a čakal, čo bude. Hej, on práve, že aj chcel byť a ja som chcela, aby bol. A on aj pri prvom pôrode, vlastne pri našom prvom tehotenstve, bol viacej informovaný ako ja. Čiže ja som to prežívala, on to prežíval tak informačne. Čiže my sme to mali takto krásne podelené, že sme boli na rovnakej vlne. Super. Bol aj manžel a dokonca bola aj naša dcéra. Vtedy mala 6 rokov. Ona si to vlastne požiadala, že chce byť pri pôrode a my sme to rešpektovali. A si rodila v bazéne alebo na sucho? My bývame v tiny house, čiže v maličkom domčeku, na kolesách doslova. Čiže mne sa bazén nezmestil do obývačky, ale
ani som nechcela, necítila som, že to bude voda. Nie som veľmi vodný živel. A ja som sa bála, že mi v tej vode bude zima nejako. Takže pripravovala som si madrac, pripravovala som si podložky, všetko, uteráky staré, nové a všetko, čo bolo treba. Rodila som vlastne v obývačke na madraci. Aká najkrajšia časť, no určite viem, aká bola najkrajšia časť, to bolo už narodenie babetka, ale počas toho priebehu, čo by si tak vyzdvihla? Taká tá najkrajšia bola asi už tá posledná fáza, aj keď si to veľmi nepamätám, ale viem, že som bola mimo, akože som, neviem to takto vysvetliť až, ale ako keby som odstúpila z toho tela a videla som sa, ako rodím. Hej, a bolo to už trošku dlhšie, tak som popýtala o sílu mojich predkov. Hej. Krásne. To si pamätám, neviem, odkiaľ ma to napadlo, ale proste napojenie na ten rod. Áno, Prosím úžasné. Proste, že mi pomôžte už to akože aj, aby tu babetko bolo so mnou. Vedeli sme, že to bude chlapček, vedeli sme, že aké bude mať meno, tak som vlastne sa s ním prepojila a začala som sa s ním rozprávať. Že je v poriadku, že je to OK, že mama to zvládne, potrebujem jeho pomoc. Lebo my vieme, že nerodíme same, že to dieťatko sa posúva, že tie kontrakcie, ako sa dejú a toto. Čiže už som žiadala vlastne jeho. A to neviem, odkiaľ ma napadlo. Hej. To napojenie je úžasné. Ja to učím ženy naozaj tých niekoľko rokov napojiť sa na svoje telo, napojiť sa na dieťatko a vtedy to krásne zvládnu. A bolo niečo aj také, čo ťa ťahalo dole počas celého toho priebehu pôrodu? Keďže ja som mala asi tú najlepšiu podporu okolo seba, myslím si, že nie. Že som bola dostatočne silná aj psychicky na to, že aj keď prišla nejaká myšlienka, jeden čas bol, že už je to dlho, lebo ja som rodila Mateja v noci. Áno. A nie som nočný typ. Dceru som rodila prvú cez deň, ona sa narodila o 4:30 po obede. Čiže to bolo úplne, že všetko som vnímala a Matej sa narodil 3:33 ráno. Čiže som narodila vlastne celú noc a bola som trošku vyčerpaná. Čiže to vyčerpanie trošku, tá noc ma tak, že je to dlhé a nevedela som, koľko je čas a ako je to dlho. Áno. Akurát to, že naozaj ísť do tej dôvery, že niekto ten čas sleduje, hej, že proste ako to je a že to zvládam. A keď prišlo niečo, také, že už videli, že som unavená, tak naozaj aj ten manžel, aj tá pôrodná babica mi dodali tú odvahu. Krásne, že je to OK, že si vediem super a že som už v ďalšej fáze a že už je bližšie bábätko. Potom som sa ho mohla dotknúť a už som vedela, že už len pár zatlačení a je to OK. Úžasné. A zaujímavý čas, 3:33, krásny čas. 3 je moje šťastné číslo. No a ako to bolo s placentou? Dlho ste čakali za porodením placenty? Práve, že nie. Viem, že pri dcere to bolo rýchlejšie. Pri Matejovi asi za to, že som bola trošku vyčerpaná, tak sme čakali dlhšie a viem, že tam bolo aj nejaká homeopatia, že mi dávala babica niečo pod jazyk. Áno. Aby sa to spustilo. A placenta bola veľká. To si pamätám, že to už bolo trošku väčšie, lebo Matej mal 4,2 kg, čiže aj tá placenta bola väčšia. A asi nie, normálne, asi do hodinky určite. A keď sme pri placente, čo potom s ňou? No tak pre nás placenta bol asi druhý najväčší dar po dieťatku, samozrejme. My sme už vlastne v zahraničí vedeli, že tá placenta zostane s nami. Áno. A že nám aj patrí, že nám právom patrí, tak toto sme sa zasa informovali, ako je to v krajine, či už na Slovensku, alebo v zahraničí. No a vyhľadali sme si niekoho, kto ju vie spracovať, pretože sme sa aj dočítali, že v niektorých národoch je to ešte bežné,
že vlastne si ju spracúvajú, alebo ju aj zjedia. Ako po maličkých kúskoch, samozrejme. Áno. Dá sa to aj tak. Dá sa aj to tak, áno. A máte ju niekde na záhrade? Máme ju pod čerešňou, áno. Super. A synček vie o nej? Rozmýšľam rýchle nad jeho menom. Matej. Áno. Matej vie o nej. Aj Ela, lebo Ela mala vlastne 6 rokov. Čiže aj Ela má tu niekde? Ela nie, lebo to sme boli vtedy v zahraničí. Áno. Ona si ju nechala tam, ale vlastne má z nej všetky homeopatika, tinktúry a celé, čo sa dá spracovať. Viem, že už teraz sa dajú aj krémy dokonca spracovať. Áno. Olejčeky a všetko. Áno, to 10 rokov dozadu ešte nebolo. Ale teraz už vlastne s Matejom sme išli do všetkého, lebo je to naozaj pre nich ten najväčší dar na celý život. A mala si možnosť už aj využiť tie produkty z placenty? Áno? Áno. Vlastne, ja keď som sa dozvedela, že placenta sa dá prijať naspäť do ženského tela, lebo ona je v nás tých 9 mesiacov a potom zrazu vyjde von a tomu ženskému telu to aj chýba. Áno. Tak vlastne my sme si hneď dali spracovať kúsky placenty, vysušiť a hneď po pôrode som ju vlastne prijala naspäť. A ja si pamätám ten príval tej energie. Všetko, čo som vlastne dala do toho pôrodu, tak vlastne prišlo naspäť. Úžasné. Čiže som sa rýchlejšie postavila, rýchlejšie som sa zahojila, zotavila. Vedela som navariť polievku a proste starať sa, fungovať. Aj keď potrebovala som samozrejme oddych, ale hlavne tá žiara. Hej, keď hoci čo by sa stalo napríklad počas pôrodu, tá placenta ako keby ma dostala naspäť. Ti dávala takú silu, nádej, že to dáš a zvládneš. Áno. Čiže je dôležité počas pôrodu napojiť sa nie len na babetko, ale aj na tú placentu. Áno. A na to sa veľakrát zabúda, alebo aj úplne sa zabúda. A užívala si aj tinktúru napríklad? Ja viacej homeopatika. Lebo vlastne homeopatika pre babetka, homeopatika pre mamičku, tie sú silnejšie, pre otecka, pre celú rodinku. A dokonca niekedy, keď zabudneme Eline homeopatika, tak môže vlastne bračekové homeopatika, takže je to také pre celú rodinu. Informačná liečba a nám sa naozaj, my to máme odstopované, do 7 minút sa nám vlastne zlepší ten stav, ktorý riešime. Krásne. Čiže má to význam. Áno. No a ešte v krátkosti, ak by si mi vedela troška porozprávať o 6. nedeli. Ani nie o 6. nedeli, o čase po pôrode. Ako si sa cítila? Tak vďaka placente som mala až príliš veľa energie, ja si myslím, že som mohla trošku viacej oddychovať. Lebo vlastne bolo kopec práce ešte v záhrade a Matej sa narodil v júni. Tak mala som kopec energie. Čiže ja už teraz radím mamičkám, radšej si ľahnite a oddychujte a nechajte čas sa pre hýčkať. Seba. Dôležitý. Nechajte sa čičíkať a hýčkať a obskakovať doslova. Čiže ja som bola tá aktívna mamička, s tým, že som mala ešte 6-ročnú dcérku. Tak, ale bolo to krásne s tým, že som bola doma. Pamätám si, že som papkala ovocie a mala som misu plnú ovocia a dala som si tú teplú sprchu, po ktorej som túžila. A hneď ráno sme si vlastne všetci 4 už ľahli do postele a spala som, koľko som chcela. Nikto nič odo mňa nežiadal, alebo ma nebudil. A nejak nerušil, presne. Hej, mala som takú vlastnú. A keďže to viem porovnať aj s pôrodom v pôrodnici, keďže dcéra sa narodila potom v pôrodnici, tak bolo to o to pokojnejšie. Už hneď po tom pôrode. Až do toho 6. nedelia. Áno. Určite to bolo krásne. Viem sa, ja ani som pritom nebola, úplne to vnímam, ako si jedla tam tú misu, ovocia, slnko svieti. Krásne, to muselo byť nádherné. A je niečo, čo by si chcela odkázať mamičkám? Aha. Áno, samozrejme.
mamičkám, oteckom, budúcim, Áno. bývalým samozrejme, všetkým nám spolu. Každý pôrod, každý rodička má svoj príbeh. A ja si myslím, aj viem, lebo mám to prežité aj z jednej strany, aj z druhej strany, jeden taký, druhý taký pôrod. Akokoľvek to dopadne, keď držíte to bábätko v náručí, buďte vďační, ako to dopadlo. Hej, že proste není zlé, není dobré, proste je to príbeh tohto bábätka. A to bábätko si to prinieslo so sebou. Áno. Presne tak. Nech to dopadne akokoľvek, je to o prijati. Samozrejme, každá z nás chce, aby pôrod bol krásny, šetrný, bezpečný, ale žiaľ, nevždy je to tak, ale ako vravíš, je to o tom prijati a proste jednoducho je to tak, nebojovať proti tomu. A ďakujem krásne za pekný rozhovor s Ivonkou. A možno, že sa nám ešte v budúcnosti niečo podarí. A celý jej príbeh, a nie len jej, ale aj ďalšie príbehy mamičiek, pôrodné príbehy, nájdete v tomto diári, ktorý som napísala pre vás, tehotné žienky. Nájdete si tam množstvo inšpirácií, príbehov, rôzne témy, týždeň po týždni, ako vám prebieha, čo sa deje s babätkom, s vami, nejaké tie tipy na zvládnutie každého týždňa, každého mesiaca. Čiže vrelo vám odporúčam a môžete si to nájsť na mojej stránke, na mojej blogovej stránke darinablahutová.sk. Ja vám prajem krásny priebeh tehotenstva a krásne pôrody. Nech sú bezpečné a nech sú také, aké si ich vysnívate. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme.